Zo návšteva. Raz ráno, keď sa dedo Jojo pretiahol, zazýval a povedal: Dnes si urobíme výlet do zoo. Hurá! Janka sa potešila a vyobímala deda. Už som dlho nebola v zoo. Dedo dal zvieratkám najesť, podojil malinu a vysypal granule Ferkovi, ktorý zasa kdesi behal. Po raňajkách sadli do auta a cestovali pol hodiny, keď dedo začul mňau, mňau. Janka, ty si zobrala so sebou aj Ferka? Opýtal sa. Nie, nevidela som ho. Prečo? Lebo sa mi zazdalo, že tu mravčí. Zastavil auto a skontroloval kufor, aj pod sedačkami. Nikde nič. Asi mám halucinácie, alebo čo ja viem, takzvané haluze. Dedo, čo sú to halucinácie, haluze? To je, keď niekto vidí alebo počuje niečo, čo neexistuje. Aha, povedala Janka. V tom dedo zasa počul. Mňau, mňau. Janka, počula si to tiež? Lenže Janka sedela na zadnom sedadle v detskej sedačke a nepočula to isté, čo dedo vpredu. Nie, nič som nepočula. Po chvíli zastavil auto a povedal. Tak, a sme tu. Je to malá zoologická záhrada, ale majú tu aj klokany, krokodíly a dokonca aj leva s levicou. Janka sa veľmi tešila. Keď vystúpili z auta, dedo zasa počul mňau, mňau. Tak toto nie sú haluze. Janka, počula si to? Áno. Ide to z motora a otvoril kapotu motora. Ferko, si tu? A ozvalo sa kdesi dolu pod motorom. Mňau, mňau. Dedo pozrel zo spodu auta a skríkol. Pre pána Jána, ty si tu a kde si sa tu zobral? A vyťahoval z tyče pri kolesách malého, ušpineného, hrozne vyľakaného Ferka. Celý sa triasol. Janka ho zobrala do náručia a začala hladkať. Ty malý cestovateľ. Ferko sa po chvíli ukludnil a začal priasť. Dedo, zoberme ho do zoo. Nech vidí aj on iné zvieratká. Janka, nie. Mačky a psi sa do zoo nesmú brať, aby nevyplašili zvieratká. Dedo, ja ho dám do tašky a občas ho vyberiem, ukážem mu zvieratko a dám ho zasa naspäť do tašky. No dobre, ale nesmieš ho pustiť, musíš ho držať. Samozrejme, budem ho držať, povedala Janka. Dedo kúpil seniorský a detský lístok a vošli dnu. A hneď ako prvé ich privítali plameniaci, rôzne labute, kačky a namyslený bocian. Janka vyťahla Ferka z tašky a ukázala mu ich. Ferko sa začal mrviť a chcel ísť dolu, ale Janka ho pevne držala. Vidíš, tam je bocian, na jednej nohe stojí, on je taký namyslený. No Ferka to nezaujímalo. Pusti ma, ja sa chcem s nimi hrať. Mňau, mňau, pusti ma. Potom ho Janka strčila naspäť do tašky, čo sa Ferkovi nepáčilo. Takto prešli zo pár zvieratiek a vtákov. Potom sa Janka opýtala na toho leva. Dedo pozrel do mapy a našiel ho. Ideme tam hore a ukázal na vyvýšený briežok. Keď tam prišli, lev tam skutočne bol. Ležal za silnou mrežou. Lenže zacítil Ferka v taške. Otočil sa k Janke a hlasno zreval. Wow! Janke od zlaknutia spadla taška na zem a z nej vyšprintoval Ferko preč, ako by ho pichli do zadku. Dedo skríkol. Pre pána Jána a je to tu zase. A utekal za Ferkom, ale ten podliezol zábradlie a zmizol v ohrade, kde boli opice. Tie začali strašne škriekať a skákať od strachu hore dolu. Potom Ferko podliezol ďalší plot, kde bol hrdo sa prechádzajúci pštros. Keď zbadal Ferka, rozbehol sa po ňom s veľkým škrekotom a chcel ho ďobnúť. Našťastie Ferko prebehol do ďalšej ohrady, kde bol klokan.
Bol celý biely a tým bol niečím výnimočný. Vedel o tom, lebo sa k nemu všetci správali úctivo. Keď zbadal Ferka, doskákal k nemu a chcel ho kopnúť. Čo robíš v mojom domčeku? Čo tu robíš? Choď preč! No veď počkaj. A kopol smerom k nemu. Našťastie netrafil a Ferko ufujazdil preč a viacej sme ho nevideli. Dedo bol nahnevaný a smutný. Budeme to musieť nahlásiť, aby ho našli. Taká ostuda, taká ostuda. Janka plakala. Prepáč, dedo, je to moja vina. Dedo nepovedal nič, bol nahnevaný. Keď sa zrazu ozval hrozný zvuk u všetkých vtákov, vrany a havrany krákali, straky škriekali, sovy húkali, tukan klepotal so zobákom a pávy pískali. Aha, vieme, kde je Ferko. A rozbehli sa tým smerom. Keď tam prišli, ľudia kričali, aha, tam je, už je zase tam, vybehol, tam prebehol a ukazovali na behajúceho vyplašeného Ferka. Fejko, poď sem. Dedo tiež volal, Ferko, tu sme, sem. Skutočne to zabralo a Ferko pribehol šťastný k Janke a vyskočil jej do rúk. No kde ste boli tak dlho? Mňau, ešte sa rozčuloval. Janka ho pohľadkala a rýchlo schovala do tašky a zavrela ju. Ľudia krútili hlavou a nadávali, že sú nezodpovední hazardéri. Rýchlo sa pratali preč, lebo už prichádzali správcovia zoo a išli zistiť, prečo je taký veľký hurhaj pri vtákoch. No Janke a dedovi sa nepodarilo v pravý čas uísť a pri východe na nich čakal pán zoopolicajt aj s predavačkou lístkov z pokladne. Dobrý deň, no poďte prosím vás so mnou do kancelárie riaditeľa. Počkáme tam na neho, lebo utekal sa pozrieť, čo sa to porobilo. Dedo v duchu zalamentoval, bodaj by ťa huskopla a držiac Janku za ruku vošli dnu. Všetko sme si o vašom pohybe našli na videokamerách. Janka sa rozplakala. Ujo policajt, aj nás budete byť? A budeme musieť klačať v rohu? Opýtala sa. To nie, ale... A odmlčal sa. Počkáme na pána riaditeľa. O chvíľu prišiel. Dobrý deň, som riaditeľ tejto zoo. To, čo ste nám spôsobili s tou mačkou, Janka ho opravila. To je kocúrik, Fejko a nie mačka. Tak to, čo ste nám spôsobili s tým kocúrom, bude mať následky na správaní vtákov. Budú potrebovať kľud aspoň 2 týždne. Na tento čas ich musíme dať preč od ľudí. Viete, aké nebezpečenstvo tu bolo pre život vašeho kocúra? Mohol ho zožrať lev s levicou. Klokán ho mohol rozdúpať. Slon ho mohol rozpučiť. Krokodil zožrať. Kričal celý nahnevaný. Potom bolo chvíľu ticho. Vy dostanete pokutu 50 €, ktoré sa použijú na stravu pre vtáky a musíte tu odrobiť 8 hodín ako výpomoc pri čistení zvierat. Dedo sa opýtal, to akože aj Janka? Veď je to protizákonné. Áno, ale ona len v prípade, ak bude chcieť. Ale vždy tie detičky radi čistia domčeky morským prasiatkám, kefujú somárikov a poníky, nosia žrádlo vtákom, sú tu radi, odrobia si tú robotu radi. A Fejko tiež bude pomáhať? Opýtala sa Janka. A tým odľahčila dusné ovzdušie. Zasmiali sa. Určite, ten by tu narobil. Dobre teda. Zajtra môžete nastúpiť. O ktorej hodine? O 6. hodine. Čo, tak skoro? Áno, lebo zvieratka vstávajú podľa slnka a nie podľa hodín. Vstanú a sú hladné. Dedo si spomenul na kravičku Malinu a Pejka. Tiež ráno o 6. hodine ich už krmi. No dobre, tak prídeme o 6. hodine a zaplatil pokutu. Celou cestou domov boli ticho. Rozmýšľali nad tým, čo sa stalo. Len Ferko si mravčal, ako keby sa nič nestalo a pritom on je vinník. Keď prišli domov, rýchlo sa najedli, urobili všetko, čo treba so zvieratkami
a išli skoro spať, lebo ráno museli skoro stávať, aby stihli o 6. hodine byť už v zoo. Ferka nechali doma.